Štvrtý ročník stolnotenisového turnaja s názvom Trakovická loptička sa u detí teší čoraz väčšej priazni. Tento rok sa turnaj opäť konal v priestoroch základnej školy s materskou školou v Trakoviciach a zúčastnilo sa ho 55 žiakov z 13 susedných základných škôl. Z každej kategórie po boji v základných skupinách postúpili prví dvaja hráči z každej skupiny a neskôr sa pokračovalo vylúčovacím KO systémom. Myšlienka tohto turnaja vznikla asi pred 4 rokmi, keď naši žiaci žiadali, aby sme teda tu na škole urobili nejaký turnaj pre deti. A teda rozhodli sme sa zorganizovať turnaj Trakovická loptička tu v Trakoviciach v našej telocvični. Organizátorom tohto podujatia sú v podstate také 4 základné subjekty. Je to obec Trakovice, základná škola s materskou školou Trakovice, stolnotenisový klub Trakovice a organizácia IMA Trakovice. V kategórii dievčat sa najviac darilo Kristíne Meskovej zo základnej školy Arpada Felcana v Hlohovci. Stolnému tenisu sa venujem 3 roky. 1 rok som hrala iba tak na škole a 2 roky sa mu venujem aktívne. Teraz som začala chodiť na tréningy do Trnavy, kde máme dobrých trénerov. Kto ťa priviedol k tomuto športu? K tomuto športu ma priviedol môj ocino. Keď sme boli na dovolenke, tak začal sa mňou hrať. Čo sa ti páči na tomto športe? Že to nie je kolektívna hra a môžem to spoľahnúť sama na seba a na to, čo viem. Z chlapcov sa k víťazstvu prebojoval Jakub Bežuch zo základnej školy v Trakoviciach. Ako dlho hráva stolný tenis? No tak hrávam stolný tenis približne 3 roky. Začal som ho hrávať v Balženiciach, keď ma vlastne kamarát na to nanútil. Čo sa ti páči na tomto športe? Je rýchly, dynamický, je to sranda. Čo si myslíš, aký je tvoj najväčší super? No tak najväčší super sú jednoznačne chalani z Vančurovej v Trnave, zo školy, základnej školy, kde je jeden chalan, ktorý hrá o mnoho vyššiu ligu, presnejšie druhú ligu než ja. A jednoducho silný, má dobré podanie, parádne smečuje, parádny topspin, backhand fajnový, blok. To je všetko. Aké sú tvoje ciele v stolnom tenise? No tak moje ciele sú hrať čo ako najvyššiu ligu, byť čím stále lepší a zlepšovať sa. Cenu dostala i najmladšia hráčka a najmladší hráč. Najlepší súťažiaci boli odmenení medailou, diplomom a cenou.